hlavné vozidlo. Práve berieme kaňar doprava. Aj, dvojka. Mám. Kolesa sú dole. Ideme na diskurs. Toto je môj brat. Proton. Moja ruka. A on riadi. Ja to je všetko automatické tu. Tak. Skúsime bez spojky, urob to. Počkaj, ešte nie. Počkaj, noha zaber. Ty môjdu spojky. Dávaj, teďka bez spojky. Yeah. Môj brat, ty si môj brat, smerovka muzika už od kedy sme vyšli po Olipánu, ale pôjde. Toto ciga tam budem musieť vymázať, lebo to nebudem musieť nikomu v nás ukázať. Tam už budeš mať Vausek, kým to budeš musieť ciga vymázať. A ďalší mi povedal, že... Ty si chuj! Tak to môj brat vysáva vzduch z kabiny. A ináč tam si povedal že ciga, to dáš budem musieť... To je piči, ja som chuj! Ty more, to mene audio! Počúvaj, tak kosti tu na ťah, jak je rýchlode, nie? Sami ďad, náš Proton je najlepší. Máme aj Hej. Musciliano. Pero vypadni. Jak sa to volá? Takže ten? Maskolíny. Maskolíny. Ešte raz. Maskolíny. No. To ženská bola. Nie. Čo, nemá na vteku? Počkaj. Si ju jebal? Uj. Toto je náš spoiler, horný. To je. Ideme len stovkou, takže tak ľudia môžete pozerať na mňa. Tu teraz, tu. Pozor, ja, trojka, dvojka? Ešte nie? Trojka musí byť. Ideš, máš ju. A bez? Má. Pošli sme do lesa. Tu som včera bežal. Ešte možno, že tu bude ten zajac. Zoberiem ich. Počkaj, ich stierať som dal. Ste v telke šaty. Nebol. Ešte ďalej, tam za zakúto. Tu je ni, si bojní, premenil sa na vtáčka. Vosla. Tu ležal. Tu je náš dom. Tu bývam. Ale teraz Erik ide pozrieť svojich známych. Toto je akože viac než 90 stupňová zaklutá, Erik, to ide v pohode. Nemám. Už mám. Už mám. Čas. Div, jak stuhol. To dáme. 90 stupňová zaklutá. Ale viac než 90 stupňová. Však ona má voľno. Aha.
tak, že by som vybral veci, hej, gangsta. A že by som vôbec ja vyšiel. Vidíš, on len sa porozpráva so toho a mu ukážem bordel, v ktorom sedím. To je tak šmecisko. Vodič? Počkaj. To je on. Čo sa tu dobíjaš? Kurňa, sme to nemali otvoriť, ne?